Takže čaute, ja som Square38 a vítam môj ďalšieho videa. A toto video bude konečne z Clash of Clans. A ja už som priniesol evolúciu, ktorá sa tak nedala dať. Hej, takže som musel veľa fakt, bereme. Hej, musel som fakt veľa toho šetriť. A už som aj Silver 2. A som štvrtý. Máme 4. Aj Jamie. No a jak máte vidieť, už som prešiel aj tou, hej, evolúciu. Tu mám aj laboratórií, tu už mám aj toto. Tu už mám, hej. A teraz dokonca som získal novú postavu, ktorá podľa mňa bude pre mňa dosť užitočná. A je to Wallbreaker, počkať. Chápete, konečne budem mať. A teraz vlastne, no ja som nechal upgrade, takže teraz budem mať už 96 500 tých zlatých. A to je akože fakt dobré, akože dosť užitočné. No ja by som si dal upgrade na toto. Ten gold mine. Trvalo to 1 hodinu, ale to je dobré. To my nejak zvládneme. A tu mám tiež gold storage, to neviem, či sme si v minulom ukazovali, či som mal, ale to nevadí, to nevadí. Hej. A udialo sa veľa toho, čo predtým nebolo. Ja som konečne bol na Clans War a to je super. A ja tu mám samých obrov, takže by som niekoho išiel raidnúť. Do riti. Tak. Nech nemám mortár. Toto dobré, super to je. A máme už 2 wallbreakerov. Dobre, takže ja zatiaľ zničím to, čo je bližšie. Doriti, on pôjde tam. Tak, dáme wallbreakerov. Tak, do nich. No, robte to. No, ale vidím, že ide nám dobre ten raid. Tak, toto mám rád, keď najprv idú na delá, viete, také, čo vás dokážu zneškodniť. A až potom idú. Aha, to už je na mortár. Super. Teraz to pôjde rýchlejšie, teraz pôjdu na mortár a potom budú zničiť celé. Áno, toto presne. Mám veľmi rád giantov. No, to bude na 100%, určite, toto bude na 100%. A dúfam, že sa vám môj hejt na Mareka TV teraz sa aj premenul, že kráľ. Neviem, či kráľ úchylov. To je tak nejak. No. Takže. A poďme na to. Tie chlapci. Vidíte, toto mu nepomôže. Ne, toto, keď ja začnem raidiť, tak toto im niekedy nepomôže vôbec. No akože, tak by ste si povedali, že Square Killer, veď ty nemôžeš ničiť malé deti, ktoré sa tak snažili a teraz im všetko ukradneš. Čo chcete? Market filter, ti sa na tvoj market filter. Dobre, počkaj, o to mi chodia tie správy. No, minútu, máme 1 minútu, dobre, to zvládneme nejak. To dovtedy to dáme. Alebo nie. Ale čo je to tu prišera? Ja to môžem vedieť. Nikdy som nemal, čo to je, neviem, keď tie kvice, alebo čo. No a dajte im peniaze, dajte im všetko, čo má, ja chcem všetko úplne. Ty kokso!
Hej, ale prepáčte, že som evolúciu dal a tak, viete, lebo mne sa nechcelo všetko natáčať. Dorite, to nesmieme vyradiť. Oh shit. Za chvíľu končí. Nevadí. Čo už máme všetko, všetky toto je gold mine a toto vyrejdené. No. My sme už to celé vyredili. Sorry, obrial, toto už nestihnete. Ja som... Jezus, som 1000 zadarmo. Yeah. Takže teraz by som si išiel asi upgradenúť niekoho. Teraz som 1 a som 18, super. A potom už budeme konečne poriadne mať niečo. Takže by som si išiel dať treasure. No a ja by som si išiel dať čo upgradenúť. Oh shit! Neviem. Teraz toho máme veľa. Doriti. Dáme tak. Počkať. Dobre, ešte budeme veľa. Je toto obra. Dáme ich... Tak. Ty vole, teraz mám dosť akože money, hej. Hashtag money youtuber. No a dáme 10 tých. No. Takže ja by som ich... CC by som im dal, na 5% mu dal. Ja by som dal upgradenúť Barbarianov, pretože tých najviac používam. A 6 hodín, dobre. Tak ideme na to. Sice teda máme trochu menej toho, ale nedá sa povedať, že toho je málo, pretože... Ale... Ja som... Nie, že ja by som zdal upgradenúť, viete, že dačo poriadne, ale tak debil ja budem. O 2 hodiny. Tak to potom nechávame. Táto keď 2 hodiny, toto akože dobre, nie? To akože podľa mňa je veľmi dobré. Podľa vás neviem, ale to je podľa mňa dobré. 16 000. Daj by som si potom upgradenul ďalšie toto. 20 000. Tak to by som si upgradenul archerov. Na 4 hodiny. Počkať. Tak ja na to serem. Hej, úprimne serem to. A idem. Toto je headka. A to už iba toto. A toto. A už mám úplne vyholené. No. A to budem mať jak skoro vo 14. leveli. Jak skoro nie. Ja neviem, o čom to tam ide, dobre, ale aký Peťo, to je asi king, hej, lebo tu máme teraz 2 kingov, to je deck. Ja túto hru úplne nemám rád, ale ešte potom pôjdeme na War Robots, že by som to strihol, hej. Tak dejak. Jammy. Aby sme sa pozreli a vyskúšali Carnagea na novom leveli. Ale najprv by som ešte... Mám tu iba troch. Takže ja by som išiel na War Robots, dobre. Takže teraz
už máme na level 7. A toto bude super, že keď si ho za 1 milión upgradeneme na level 8, bude mať o 1 km viac a bude rýchlejší. To je super. Teraz budeme mať veľké many. Teraz to bude fajné. Tak, užijeme si 400. Vidíte, to je úplne super. Ideme všetko brať. Bereme všetko. Mám 5000. Mám 5000. Oh yeah. To je super, to sa mi páči. Už za chvíľu level 9. A už budeme mať už budeme mať po nejakých viacerých tých workshopov a to bude super, lebo poď sa k mám armádu. A teraz vám ukážem ešte veľa týchto robotov, ktoré som zatiaľ nazbieral, hej, akože úprimne. Mám ich veľa. Hej. A potom si aj nejaké pribudnú. Teraz by som si dal Carnagea úplne dopredu, pretože teraz je najsilnejšia potvora v celom mojom akože tom robotickom hangári. Podľa mňa. Napríklad vyskúšajte to, hej, keď máte level 20 alebo tak povedzte, ako vám ide s Carnageom, hej, či to je úplná sračka, alebo strata času, alebo najväčšia chyba si ho kúpiť, ale podľa mňa je to najlepšia vec, pretože podľa mňa by bola veľká chyba, keby som kúpil toho, jak sa volá, neviem ani už. No my dáme jeden ten bitku, hej, a ukončíme to. Mám Carnage, tak teraz si ho zbral Natášu, nie. Ale to je najlepšie, som v klane. A teraz idem dať Natášu. Natášu. Ja si tak milím Carnagea. Ako je tá veľká škoda tej Natáše, pretože je veľmi silná, mne by sa hodila. Ale akože... Počkaj, ti pomôžem. Tak, reti, ty debil! To je jak rýchlo, nie úplne rýchlo. A poď ty uchyl. Ja ťa rozbijem, uvidíš, jak ťa rozbijem. Ale toto je najhoršie, tie energetické zbranie, ty ja neznášam. Už mám 17 000 života. Krása. To je krása. Nie. To si zo mňa robí srandu. Pokiaľ teraz miniem všetko, tak ukončím to, hej. Pokiaľ teraz miniem v tomto zápase všetko. Pretože ja trochu som prestal byť pro. A to je dosť hrozné. Teraz keď mi treba dielo, toho nemám. On mne to tam dostrel, dobre, tak budeme z minigunmi zatiaľ. Reti! Ale furt ja neznašam Thundery. To je podľa mňa úplne také dielo, ktoré ja asi natočím video 10 vecí, ktoré ma vedia najviac nasrať pri hráčoch na Warrobot alebo na nejakých hrách. A ešte vám potom ukážem jednu veľkú novinu, ktorú ste predtým nevideli. Ale ja by som to pri dnešnom videu fakt ukončil, pretože som to nechce celý zápas dávať, hej. To je pokiaľ sa vám to páčilo, dajte like, odber. Keď vás chcete vážne podporiť, to zdieľajte a čau.